Ďalšia automobilka na Slovensku? Ministerstvo hospodárstva láka najväčšieho výrobcu elektromobilov Tesla Motors. Spoločnosť uvažuje o výrobe aut v Európe. O jej priazeň sa ale môžu pobiť aj okolité štáty. Tesla, automobilka, ktorá udáva tón elektromobilovému priemyslu. Tieto autá už dokázali, že aj elektromobil dokáže na jedno nabitie prejsť až 500 kilometrov. Len pred pár dňami spoločnosť oznámila, že spúšťa gigantickú výrobu veľkokapacitných batérií. Vďaka tomu má klesnúť aj cena auta a preto spoločnosť uvažuje o závode v Európe a v Ázii. Slovenská republika prostredníctvom Sario ponúkla tejto spoločnosti lokality, ktoré by mohli byť pre ňu zaujímavé, ale v tejto chvíli žiadne ďalšie podrobné informácie nemôžeme potvrdiť. Na Slovensku máme 3 automobilové závody, ak by ale prišiel štvrtý hráč, najväčší sériový výrobca elektromobilov, bola by to podľa odborníkov obrovská prestíž. Verím, že máme šancu zabávať o túto investíciu. Myslí si šéf Asociácie pre elektromobilitu, podmienky pre výrobcu sú priam ideálne, zvyšuje sa komfort aj pre užívateľov elektromobilov. Sieť nabíjacích staníc vám už umožní dostať sa z Bratislavy až do Košíc a nie len to. Dnes môžete elektromobilom z ktorejkoľvek garáže vycestovať a dojsť na nabíjaciu stanicu. Takže to je určite vec, ktorá pomohla odbúrať mentálnu bariéru. Po Slovensku jazdí približne 80 elektromobilov, čo ešte pred pár rokmi bolo nepredstaviteľné číslo. Autá ako Tesla oslovujú zatiaľ len solventnejších klientov, no podľa Badíka bude počet elektromobilov rásť. Tiché autá sa totiž stanú cenovo dostupné aj pre väčšinu motoristov. Braňo Tomaga, televízia Markíza.